Dobrý deň, moje meno je Daniel Vian a na Strednej priemyselnej škole dopravnej vediem autoškolu. A touto online prezentáciou sa pokúsim predstaviť vám, ako to pre žiakov našej školy, ktorí sa rozhodnú robiť si na našej škole vodičák, vyzerá. Po minulé roky, keď vlastne príťažlivosť neotvorených dverí spočívala hlavne v jej interaktivite, žiaci si mohli či už za trenažér, alebo do samotného auta sadnúť a vyskúšať si, ako to funguje. Sme dnes v situácii, kedy je takáto forma pre nás neprípustná. A museli sme zvoliť prezentáciu online. S ktorou ste sa ale za uplynulé mesiace mali možnosť určite bližšie zoznámiť. Je celkom prirodzené, že práve odbor dopravy, ktorý by ste sa rozhodli študovať, poskytuje pre svojich žiakov túto možnosť absolvovania kurzu vodičského oprávnenia. Aby som však prešiel k faktom a samotným výhodám, ktoré poskytuje naša škola oproti bežným súkromným autoškolám. Najpodstatnejšou pre vás bude určite zvýhodnená cena kurzu a skutočnosť, že čas, ktorý mu budete venovať, bude v rámci vyučovania, čiže tak povediac cez školu. Autoškola Strednej priemyselnej školy dopravnej zabezpečuje kurzy na získanie vodičského oprávnenia skupiny B, a každý úspešný absolvent získava zároveň vodičské oprávnenia skupiny B1 a AM. Kurzy sú organizované, ako som spomínal, ako kurz školskej výučby a môžu sa ho zúčastniť iba študenti školy. Do kurzu sa môže prihlásiť každý študent, ktorý spĺňa tieto podmienky. V školskom roku, v ktorom sa na kurz prihlási, najneskôr však do mesiaca jún dosiahne vek minimálne 17 rokov. Čiže zväčša sa jedná o druhý ročník, ale ak sa rozhodnete aj v neskorších ročníkoch, nie je to problém. Ďalej musí preukázať zdravotnú spôsobilosť lekárskym potvrdením a písomný súhlas zákonného zástupcu, v prípade, že ide o neplnoletého študenta. Kurz sa organizuje v období jedného školského roka. Začíname na jeseň v októbri. Obsah teoretickej časti vyučovania je zahrnutý vo vybratých odborných predmetoch. Takže v rámci prípravy budeme mávať len tzv. Krúžok teórie, raz týždenne v učebni. Obsahom bude oboznámenie sa s pravidlami cestnej premávky a premietania si rôznych dopravných situácií, ako aj teoretickou časťou údržby vozidla. Súbežne spolu s touto teóriou začne aj výcvik na modernom digitálnom trenažéri, v ktorom sa bližšie oboznámime s úkonmi, ktoré sú simulačným približením sa k samotnej jazde v reálnej premávke. Nasleduje samotný výcvik, tzv. Jazda, najskôr na cvičisku, kde je vylúčená premávka, a potom nasleduje samotná premávka. Samotný výcvik môže prebiehať aj po skončení vyučovania alebo pred jeho začiatkom. Na tom sa vždy individuálne dohodne so žiakom. Praktický výcvik prebieha v jednotlivých etapách, pričom študenti absolvujú 180 minút výcviku na trenažéri, 180 minút jazd na cvičisku a 1080 minút jazd v cestnej premávke. A ešte plus 270 voľných minút, ktoré sa zvyknú využiť podľa potrieb žiaka, buď na cvičisku alebo v premávke. Ďalej študenti absolvujú v školských dielňach hodinu praktickej údržby vozidla. A škola zabezpečuje aj povinný kurz zdravotnej prípravy s externým vyučujúcim v rámci školy. Naša škola má vo vozovom parku autoškoly dve autá, Škody Fabie dvojkovej rady. Takže ak sa rozhodnete pre našu školu, stretneme sa aj naživo a ja budem vašim inštruktorom. Tak, to je z mojej strany všetko. Môžete sa pýtať, ak máte nejaké otázky.